Vítam tu trénera Dunajskej Stredy a ako sa vám páčil tento zápas a čo hovoríte na výkon svojich hráčok? Však to bol už tretí zápas, tak hráči sa postupne dostali do toho tempa. Čo sa týka našu hru, tak boli už niektoré hráčky dosť unavené, takže museli sme využiť možnosť, aby aj hráčky, ktoré hrali len málo, teda hráčky z lavičky, mohli teraz ukázať svoje schopnosti. Kde boli tie kritické momenty, že ten zápas vyhrali vlastne Michalovce? Ja si myslím, že neboli tam žiadne kritické momenty, však Michalovce, čo sa týka kvality hry, je momentálne lepšie družstvo a snažili sme sa, hovorím, ešte dať príležitosť aj hráčkám, ktorí sedeli predtým na tých lavičkách. Však sú pred nami ešte minimálne 3 zápasy, takže musíme šetriť aj s silami. To je jasné. A ako hodnotíte ubytovanie a včerajší večer? Tejto téme nemôžem vyjadriť, lebo my cestujeme, nie sme ubytovaní a aj večer hrali sme predposledný zápas, takže sme išli domov. Dobre, tak ďakujem pekne za rozhovor a nech sa vám podarí vyhrať. Ďakujem pekne. Dobre, takže máme tu hráčku Dunajskej Stredy. Ako sa ti páčil zápas, čo hovoríš na výkon spoluhráčok a teba? No, boli sme zase horší ako super, ale už lepšie nám to išlo. Takže si sa vlastne postupne sa rozbiehate a zlepšujete zápas od zápasu. Áno, áno. A v čom boli superky lepšie? Vždy sme im dali lopty, tak nás tak behali, takže neviem. Takže vlastne tým, že ste robili technické chyby, áno, tak... Áno. Dobre, tak ďakujem za rozhovor a nech sa darí.